Do Štajerska chodíme veľmi radi. Je pomerne blízko k našim hraniciam, majú nádhernú prírodu, podobnú tej našej a v každej obci nájdete niečo zaujímavé, čo spestri dovolenku alebo výlet. Nedávno sme strávili víkend v Hochsteiermark, nedaleko obce Neuberg an der Mürz, kde je okrem iného aj sklárska zážitková dielňa Kaiserhof Glas Manufaktur. Tu sklári tvoria užitkové predmety prekrásnych farieb a tvarov. V celom okolí sú záhrady a okolie domov a hotelov vyzdobené zaujímavými predmetmi z farebného skla práve z tejto dielne. Sklo v najkrajšej podobe sa tu vyrába ručne. Firmu založil v roku 2010 Andreas Hafner a vymyslel to naozaj super. Tu sa môžete pozerať sklárovi pri jeho každodennej práci cez ramená. Dozviete sa všetko o procese fúkania skla, ale aj čosi o histórii sklárstva. 1200 stupňová taviaca pec hrá dôležitú úlohu pri výrobe skla. Celkom sa nám páčila, pretože príjemne zohrievala celý interiér a najmä nás, keď sme prišli zo zimy dovnútra. Sklárňa má tri miestnosti. V jednej i hneď po vstupe vidíte sklára pri práci a v ďalších dvoch zase nádherné výrobky zo skla. Pracujú klasickou technológiou, žiadne chémie a moderné technológie, ale poctivé staré remeslo. Každý tvarovaný a fúkaný objekt je jedinečný. Je vyrobený zo skla a kovu. S kliešťami, nožnicami alebo pinzetou je surové sklo tvarované s veľkou citlivosťou. Kreativita tu nie je obmedzená. Nielen žbány, hrnce, vázy, šperky, umenie a plastiky sú vytvorené všetkými spôsobmi. Na požiadanie vám vytvoria akýkoľvek predmet. Pri tom všetkom je potrebná vysoká dávka zručnosti a trpezlivosti. Je fantastickým zážitkom vidieť, ako z kôpky piesku vzniká znešená labuť, farebná váza, kryt na lampu alebo jemné náušnice. Kaiserhof Glas Manufaktur sa špecializuje na modelovanie skla pre svietidlá a pre vnútorné a vonkajšie použitie. No ako sme už spomínali, šikovné ruky dokážu všetko. Sklenené kvety v nadživotnej veľkosti či sklenené stromy. Všetky krásne veci si tu samozrejme môžete ihneď kúpiť. Deti majú nezabudnutelnú možnosť vyskúšať si sklárske umenie. Vyberú si obľúbenú kombináciu farieb, sklár nahreje piesok v táviacej peci, dá požadovanú farebnú prímes a deti si potom môžu vyfúknúť z tekutého materiálu svoju vlastnú sklenenú guľu. Hravým spôsobom zažívajú, ako sa vytvára a tvaruje sklo, ako vzniká umelecké dielo. Vďaka našim deťom máme v kvetináčoch dve takéto praktické ozdoby, ktoré kvetom dávkujú vodu. Takže ak budete niekde v blízkosti, určite vám odporúčame sklárne Kaiserhof v prírodnom parku Mürzer Oberland ako výletný cieľ. Strávite tu necelú hodinku a odídete plný zážitkov.